Záverom chcem o kríži či krížoch rozprávať z takého iného než náboženského hľadiska. Doteraz vždycky slovo kríž bolo synonymom utrpenia, smútku, ale sú aj výnimky. V roku 1859 navštívil švajčiarsky obchodník Henri Dunant v Taliansku francúzskeho cisára Napoleona III. S cieľom obnovenia obchodných povolení v Alžírsku. Pri tejto návšteve zažil bitku pri Solferine, v ktorej počas jedného dňa bolo zabitých 6 000 vojakov a 25 000 bolo zranených. Na malom území sa stretli francúzske vojska spolu so svojimi spojencami Talianmi. Bolo ich 150 000 vojakov. A rakúsky cisár mal k dispozícii 250 000 vojakov. Tieto armády sa nečakane stretli. 400 000 vojakov v bojovej línii 5 míľ dlhej bojovalo 15 hodín. Ľudia padali v tisícoch, zmrzačení, roztrhaní, prestrieľaní guľkami alebo smrteľne zasiahnutí nejakou zbraňou. Prvé vozy s ľahko ranenými začali dochádzať do bezpečnej zóny. Potom nasledovali ťažko ranení. Celú noc sa ten smutný prúd ranených neprerušil. Lekári obväzovali ranených a posielali ďalej do bezpečia. Na mnohých miestach vidno mŕtvych, ktorých povyzliekali zlodeji, okradali aj ranených, ktorí ešte žijú. Sedliaci sa sústreďujú na krádeže topánok a čižiem. Mŕtvych vojakov oboch armád možno nájsť ešte aj 3 týždne po bitke. Bohužiaľ, niektorí sedliaci z nepozornosti alebo hrubej nedbanlivosti pochovali nejedného ešte žijúceho spolu s mŕtvými. Ženy z blízkeho okolia pomáhajú, keď vidia, že vojenský lekár ošetruje nielen svojich krajanov, ale pomáha raneným oboch strán. Aj oni nasledujú jeho príklad. Česť týmto milosrdným ženám, mladým dievčatám, nič ich nemohlo odstrašiť ani odradiť alebo vyčerpať. Henri Dunant napísal o tom ako svedok to, čo videl a zažil. A túto knihu, čo napísal, poslal politikom a vojenským hodnostárom celej Európy. Bola to výzva na zriadenie organizácií, ktoré by sa v miery pripravili na pomoc zraneným v najbližších vojnách. Organizácia Červeného kríža bola založená roku 1863. Henri Dunant v 1867 musel ohlásiť bankrot. Nevenoval sa svojim obchodom, venoval sa problematike raneným. Červený kríž tiež musel opustiť. Život ukončuje v útulku pre chudobných. V roku 1901 ako prvý človek dostal Nobelovú cenu mieru. Teda kríž, kde sa už to utrpenie nerozsieva, ale zmierňuje, odstraňuje. To je tá geniálna myšlienka a naozaj krásna organizácia, ktorá trvá dodnes. A ešte jeden posledný pohľad na kríž. Mnohé štáty majú na svojich vlajkách kríž. Kríže sú spájané s náboženstvom, ktoré reprezentuje kresťanstvo. Spomeniem iba našu slovenskú vlajku s dvojkrížom na trojvrši. Znak dvojkríža, čiže byzantský kríž,
je spájaný s byzantskou misiou svätého Cyrila Metoda, ktorí prišli na územie Veľkej Moravy. Trojveršie je výtvarne stupňovite ponímanie Golgoty. Vyskytuje sa všade tam, kam zasiahlo byzantské kresťanstvo a umenie. Dnes to vysvetľujeme, že trojveršie sú blankitné tatranské štíty. Videli ste na olympiáde, víťazovi sa odovzdáva zlatá medaila. Hrá národná hymna. Na stožiar sa vyťahuje vlajka krajiny. Koľko emócií pri takomto ceremoniáli prežíva nielen víťazný športovec, ale zároveň s ním aj celá krajina. Je tam hrdosť, eufória a slzy dojatia. Aj takto je kríž akceptovaný každým občanom a nezáleží, či je veriaci alebo neveriaci. Takže toľko o tom kríži.